Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás pri novom videu. Niektorých ste mi písali do komentáru, že mám dať nový mikrofón a niečo také, tak proste to ako ten nový mikrofón, mne sa to moc nechce ani moc robiť. Ako neviem, ten hlas, no ospravedlňujem sa za to, ale proste ten hlas, ja neviem, ja by som to nemenil, ale ako už chcete, no. Ale ako som vravil v minulom videu, pribudli mi dve nové tanky A2 a Elektro, možno 3 z malej časti, vrátane KV1 a takže počíta sa to ako iba 2 tanky. Z malej časti aj 3 tanky mi pribudli, takže tak. Poďme na to. Dáme si teraz KV1S. Uvidíme, ak to nám pôjde. Ináč som si stiahnuł novú hru na notebook, že World of Warships. Jak chcete ju vidieť, napíšte do komentáru a uvidíme, čo to povie. Napíšte mi do komentáru, že či to chcete vidieť, ako natáčam alebo ne. World of Warship a skúsim to natočiť teda. Dúfam, že sa mi toto vydarí, toto kolo. Teraz som, ako vidím, 4. A tak no. Vysvetlíte mi iba jedno, ľudia, prečo mi to tak laguje. No čo už. Každopádne teraz by som mal... To je čo už? No. Musím na niekoho snajpiť, lebo ty zmizni, lebo uvidíš. No. Kde? A tam je krasavče. Ty na mňa mieríš, hej? Ty si na mňa zamieril, no tak. Ešte jeden takový zásah a dorazíme je. Hej, ty ešte na mňa strieľaš, jak sa považuješ, no tak ja ho idem sejmuť, ľudia. To už nenapravíš, kapo. To už nenapravíš, teraz sa idem sejmuť. Až taký hurt, to máš úplne prehratú hru. Kde si? Počkaj, kde? Máme na to svetelko, že na mňa niekto mierí, že sa na mňa niekto čoumí. A nikoho tu sakra nevidím. A tu si ty. To si robíš si na srandu, že sa nemôžeme ani hnúť. Zasáhli nás do nádrže. To nemyslíš vážne? Tady končíme. Přijíme. No, trošku som to zariekol, že sa pomstím. Nevadí. Ako vravím, zle sa mi hrá s tankmi, čo vlastne zle sa s nimi hrá, čo o nich nemám rád. S týmto tankom viem veľmi dobre, že brutálne dobre hrať. Však s tým minulom druhej časti ste videli, že ako úplne každého tanka som dal na jednu ranu, ale tak teraz skúsme to z A20. Je to tiež dosť dobrý tank. A uvidíme, čo to bude. Prvý je KV1. Ten, čo som si chcel dať ako na začiatok, ale nakoniec som si rozmyslel, som si dal tú A20. Lebo tu sme ešte s tou sme ešte nehrali, ak si pamätám dobre, s tou som ešte nenatáčal žiadne video. A uvidíme. Tak ideme rovno vpred a... uvidíme, čo to bude zač. Ja som narazil vodič, je čkuľaný. A ideme obsadiť k základu. Lebo Vera, ty tu čo natúčaš? Robíš sa na srandu, však ja som nej mŕtvý. Prečo na mňa každý mierí? Sa nedá vydržať. Tam si.
Hajken. No tak tohle som zase trošku, viete čo? Zase som prehral, ja nechápem. Niektoré tie tanky sú príliš silné, ale nie doteraz. Tam si KV1 to bude úplne iná hra. Ja s týmto tankom viem hrať ako s jakým iným. Asi je môj teraz najobľúbenejší tank. V prvom diele som vravil, že môj najobľúbenejší tank je to KV1S, ale teraz je KV1, to je proste dosť dobrý tank a zaslúži si dosť dobré pomenovanie a dobré meno, lebo ako... Jak by ste si mali vybrať nad týmto tankom, alebo Su-85, alebo ja neviem, jak sa to volá, tam je také sú. Máte na výber, že KV1, alebo to, čo už som práve teraz povedal, to sú 85, alebo ja vôbec neviem, aké sú, ale viem, že to sú. A tak si vyberte radšej KV1. Vážne sa vám to viacej oplatí, ten druhý tank, to nemôžete s ním ani otáčať hlaveňou, nemôžete s ním takto, môžete maximálne s ním hýbať dielom a to je všetko a otáčať sa z jednej strany na druhú. Zase som zalagovaný ako vždy. Tak toto som absolútne nepochopil. Tak toto som tiež nepochopil. Normálne šmity drifty ten tank dáva. Počkaj. A kúkúk. Ja som taký škuľavý, ľudia, vysvetlite mi, prečo som taký škuľavý. OK, hentoho T-34 by som dorazil. Krása, no poj sem, kamaráde. No vidíte, tak sa to má robiť. Oni na mňa mieria, to není moc dobré. No poď sem, ty ház. No. Ver, že sme poškodili ich pancír. No, už ho niekto dorazil, ale teraz ja by som dorazil tohto. On teraz na mňa namierí, ja som mŕtvý. Ale uhol som sa mu, takže dobre. Teraz ďalšiu štupičku. Tak krpka. Zase namierí, on je strašný. Nech na pokoj, niekto mi ho ukradol, lebo ja si ho sám tým ukradám, to je taký smiať, že mi ho ukradol. Že mi proste dorazí, ako si sám sa dorazí, po sebe, krásne dorazí, že ulič. Nepřátelský tank zničen. Ešte raz zahraj s tým, ale keď sa mi zdá, že nehral s tým, ale s tým som už hral, ale s tým to viete, čo dám si radšej minútu s tým, to je jedna. Vážne, tam je strašne hra a proste to nečakajte ani kedy vás dorazí. Keby proti nehral tento poved, však ste sami videli, kto bude dávať dorazí. V tej rejte to má tú atraciju, to je prehral. A je to jedna a dorazila nikto.
pár zároveň. Tento smiley je bez svojich prachov bude ukazovať. Ten už, čo vidíte na beží, je smiley, ktorý bude ukazovať ten postup. Už tu mali díky mojich priateľov. Hey, really, to be zapytať tú povieš. To vidíte napríklad to ale prevedzívajte. Jeden z pásů je zbytý, nemůžete se ani hnout.